tak vznikajú tie populistické nápady, ako zavrime jadrovú energetiku. Pustíme všetkých migrantov do Európy. Pretože to je populárne, lebo to podporovali novinári a každý z politikov, ktorí napríklad tieto klamstvá šíria, sa chce zapáčiť novinárom iba pekný článok, lebo oni si merajú potom v strane, kto mal koľko výstupov, podľa toho bude vysoko na kandidátke. Ešte v roku 2008 predchodcovia kolegov v opozícii, to boli obrovské protesty, tunak vlastne aj v parlamente, kritika, Robert Fico ostal za opicami, kde teraz všetci sa vydávajú preč od jadrovej energie a mnohé štáty povedali, že to je nepochopiteľné zaspanie doby. Prešlo 15 rokov a západné štáty hovoria, že to bola obrovská chyba. Prečo v poslednom období, či už strana Sloboda a Solidarita, vy, nakoniec aj PS, sa uchyľujú k týmto neuveriteľne prízemným klamstvám. Je to preto, že nemajú reálnu politiku, že nemajú reálnu tému, ktorou by museli alebo mohli osloviť ktoréhokoľvek z voličov. Tak musia rozprávať, že máme najdrahší benzín. Hoci pravda taká nie je. Hoci sme z 27 krajín, tuším 24.